EA možno urobila ďalšiu chybu, kde možno bude nasledovať ďalšia kompenzácia. Je to konkrétne tento tu nový 92 plus Team of the Season lomeno Shifter s tým jeden player pick. Ako môžete vidieť, volá sa to výbier hráče 92 plus z Team of the Season nebo prvnieho týmu mneniavcu. Ja som akurát na Twitteri zahliadol, že v tom padajú Tots Moments karty. Ako môžeme vidieť, there are Tots Moments in the 92 plus Tots slash Shapeshifter's pack, but it doesn't mention Tots Moments being in the pack. Tuto máme potvrdené, túto týpko vypadol Sadio Mane, jo, raz za sa proste podarí, túto napríklad Galán týpko vypadol, čiže není to tam uvedené, ale padajú v tom aj toc moments karty. Vidíte, ani v tomto piku samotnom to není napísané, je tam, že 1 z 4, 92 plus toc, lomeno první tým neniavcu. Není nikde uvedené, ani v angličtine, ani v češtine, ani v, žiadnej, v žiadnom jazyku, že je to, malo by tam byť proste špecifikované toc moments, jo. Keď sa pozrieme ešte raz na tú SBCčku, keď som ju skompletizoval, není tam nikde napísané proste Toads Moments. Vždycky, keď sme mali SBCčky, tak vždycky tam bolo špecifikované, že je to Toads Moments, ale túto to proste není, ani v popise tej SBCčky, ktorý sa nám teraz už neukáže, nikde to proste napísané není. Čiže pravdepodobne odhadujem, že by mala za to následovať kompenzácia. Mali sme vlastne podobný problém počas napríklad Community Team of the Season. Bolo tam napísané, že padne ti Community Toads Hráč. Neskôr to kompenzovali, lebo tam bol napísaný Community Toads Hráč a nebol tam spomenutý komunity Toads alebo Toads Moments Hráč. Čiže ja si to idem otvoriť a budem dúfať, že za to dostanem kompenzáciu a ak to pozeráte ešte počas toho, ako tam není napísané Todd's Moments, tak vravím, môžete to otvoriť na svoje riziko s tým, že možno dostanete kompenzáciu. Nerátajte s tým na 100%, ale vravím, na základe minulých skúseností by som predpokladal, že je to dosť možné, je to dosť pravdepodobné. Takže ja sa poďme pozrieť, ja sa idem pozrieť, čo mne na mojom určite z toho padne a mne... Depay, let's go! Takže mne sa to oplatilo už tak či tak spraviť. Ja som z toho dostal niečo super už len sám o sebe. Takže to je super. Memphis Depay aktuálne stojí na markete 940 tisíc kojnov. Takže ja som mal vín. Dajte mi určite vedieť v komentároch, čo z toho prípadne padne, padlo vám. A, a tak, takže ja som spokojný, aj keby už náhodou kompenzáciu nemám, tak ja som spokojný. Každopádne môj tip by bol, že fakt kompenzáciu môžeme očakávať, keďže vravím doslova aj ten popis je takýto. Earn one of four tots or shape s team 1 players rated 92 overall or higher. Jo? A keď sa proste pozrieme do expired SBCs, keď sa pozrieme sem do expired, tak vždycky, keď proste boli napríklad nejaké garantované tots packy, schválne si to nájdeme. Tots or Tots Moments player pick, jo? Proste je tam vždycky alebo Tots Moments hráč. Vždycky je to tam spomenuté. Keď sa pozrieme napríklad na garantovaný, čo tu máme, nejaký pack Tots. Uh, seria Tots Upgrade. Earn a Tots or a Tots Moments player from the Seria Tots squad. Takže keby musím typnúť, tak podľa mňa to kompenzovať budú. Neberte ma za slovo, že proste potom mi nenadávajte, hej, ak by napríklad to nekompenzovala jej, ale vravím, zoberte to na svoje riziko, ak napríklad ste nemali v pláne tento pik robiť a teraz proste toto vás presvedčí, môžete to spraviť, vravím, nerátajte s tým na 100%, ale ja osobne som si tak na 80-90% až istý, že by to mali kompenzovať ako minimálne. Logicky, keď si to takto odvodíme, tak akože mali by to kompenzovať na základe predošlých skúseností, čo sme videli napríklad s Community Team of the Season situáciou, kde vtedy tam bolo iba TOC, potom tam pridali aj Moments a potom to kompenzovali. Jo. Ak to budú kompenzovať, môj typ je, že to fakt možno bude trvať reálne aj 2-3 týždne, ako poznáme ESports ale myslím si, myslím si, že to budú kompenzovať. Takže ak tam ešte ten pik máš, keď to pozeraš toto video a je tam napísané konkrétne presne toto, jo, konkrétne presne tento text je tam napísaný, není tam žiadne sp nič spomenuté, že by tam bolo nejaký moments, proste ak tam nevidíš slovo toc moments, tak by si to mohol otvoriť s tým, že budeš mať nejakú nádej na kompenzáciu, jo, proste je tu to iba toc, není tam toc moments spomenuté a videli sme u ľudí, že proste v tom ti môže padnúť galán a tak ďalej. Takže dajte mi v prípadne, čo vám z toho padlo, dajte vedieť koment čo si myslíte o tejto situácii, či si myslíte, že to budú kompenzovať a, a tak, takže, takže toľko k tomu, podelte sa s týmto videom ešte kým to nezmažú, podľa mňa čo skoro možno tú SBCčku zhodia dole a už to tam nebude, takže uvidíme, let's go, super paradička, majte sa pekne, čávez ľudia!